Austrália. Dnes sa vydáme na cestu takmer oproti Slovensku, keby sme prešli stredom Zeme, do krajiny protinoscov na východnú a zároveň južnú pologulu, kde sa nachádza najteplejší kontinent na svete Austrália. Austrália je kontinent a zároveň svetadiel. Má 7 miliónov kilometrov štvorcových. Zároveň je to aj štát, ako štát ide o 6. najväčší štát na svete. Čo sa týka členitosti, tak súčasťou Austrálie je Jorský polostrov, Arhenská zem, medzi ktorými sa nachádza Karpentánsky záliv, a na juhu krajiny sa nachádza Veľký austrálsky záliv alebo Veľká austrálska zátoka. Austrálii patrí aj ostrov Tasmania, ktorú oddeluje od Austrálie Bassov prieliv. Jorský polostrov zasa oddeluje od Novej Guinei Torresov prieliv. Austráliu obmýva z východnej strany Tichý oceán, Koralovo more, Tasmanovo more, zo severu a zo západu Indický oceán, vrátane Timorského a Arafurského mora. V Koralovom mori sa nachádza veľká koralová bariéra. Čo sa týka vertikálnej členitosti, toto bola horizontálna členitosť, tak Austrália je pomerne rovinatá krajina. Najvyššie časti Austrálii sa nachádzajú vo východnej časti, kde sa nachádza veľké predelové pohorie. V ňom sa nachádza aj najvyšší vrch Mont Kosciuszko 2228 metrov nad morom v pohorí Austrálske Alpy. Čiže celý kontinent má menšiu nadmorskú výšku ako Slovensko. V centrálnej časti sa nachádzajú rozsiahle púšte. Z tohto satelitného záberu vidíme, že tieto púšte majú dosť takú červenú farbu. Nie sú to možno typické púšte, ako si predstavíme na obrázkoch z Afriky. Veľmi veľa z nich sú polopúšte a túto červenú farbu spôsobuje železo, ktoré sa nachádza v pôdach. Najväčšími púšťami sú Veľká piesočná púšť, asi v tejto časti, Gibsonová púšť, Viktorína púšť a v centrálnej časti Simpsonová púšť. Vo vnútrozemí Austrálii sa nachádza takýto zaujímavý skalný útvar pieskovcov. Nazýva sa Ayers Rock, ale miestni domorodci ho nazývajú Uluru. Pre miestnych je to vlastne posvätná hora. Výška tohto samotného útvaru je až 348 metrov. Obvod tohto útvaru je takmer 10 km. Ako som už spomenul, Austrália je najteplejší kontinent prechádzaním obratník kozorožca a to je aj dôvod, prečo je tu tropické suché podnebné pásmo. No a keďže sú tu časté púšte, tak je tu aj problém s vodou. Vody veľmi málo, ale zaujímavosťou je, že sa nachádzajú aj tzv. Artérske vody, ktoré sa nachádzajú vo východnej časti Austrálie a sú to vody, keď vlastne tieto rieky z predelového pohoria stekajú sem na púšte, tak mnohé z nich infiltrujú podzemský povrch pod tzv. Neprepustnú horninu a potom sa tam dá preraziť napríklad studňa a voda sa dostane na povrch. Čo sa týka rastlinných a živočíšnych pásiem, tak oni sú viac menej podobné. Väčšiu časť zaberajú púšte a polopúšte. V tých južných cípoch ide o subtropické biómy, ale veľmi sú podobné aj tým púšťam a polopúšťam. Rovnako na severe sa niekedy označujú ako savany, ale tiež je to vlastne ten taký postupný prechod k trošku vlhkejším častiam od tých púští. Na Jorskom polostrove v súčasnosti už veľmi málo, ale boli aj tropické dažďové lesy. Tú plochu majú v súčasnosti veľmi malú. No a v oblasti Veľkého predelového pohoria sú listnaté lesy mierneho pásma, na aké sme zvyknutí aj u nás v Európe, takisto v Tasmánii. Napríklad môže to tam vyzerať aj takto, ako v pohorí Blue Mountains. Na severovýchodnom pobreží Austrálie sa nachádza Veľká koralová bariéra. Je dlhá viac než 2000 km. Je to územie, ktoré je veľmi bohaté na koraly a takisto na pestrofarebné ryby a iné morské živočíchy. Alebo teda bolo bohaté, lebo tento ekosystém je veľmi citlivý na zmenu teploty. Už len malá zmena teploty morskej vody a len necelý stupeň Celzia spôsobuje to, že mnohé tieto koraly hynú a takisto aj zaniká ďalší život, ktorý je naviazaný na ich ekosystém, čo napríklad ryby alebo ďalšie morské druhy. Keby som sa niekoho spýtal, že aby mi povedal nejaký strom, ktorý rastie v Austrálii, tak väčšinu asi by napadol eukalyptus,
Eukalyptus je najvyšší listnatý strom na svete. Sequoia ihličnatý eukalyptus je najvyšší listnatý strom na svete. Dosahuje výšky až 100 metrov. No a keby som sa vás pýtal na živočíchov, tak asi by ste mi povedali živočíchov, ktorých nikde na svete nenájdeme. Je to spôsobené tým, že Austrália bola dlhodobo ako kontinent izolovaná od ostatných kontinentov. Dominantnou skupinou týchto živočíchov sú vačkovce. Ale v Austrálii žijú aj vajcorodce. Máme 3 skupiny cicavcov. Vajcorodce, vačkovce a placentovce. Placentovce, čiže väčšina cicavcov, na ktoré sme zvyknutí, sa mláďatá pred narodením vyvíjajú v maternici a sú vyživované placentou. U vačkovcov je to tak, že samica porodí veľmi malé, slabo vyvinuté mláďa, ktoré sa ďalej vyvíja vo vačku. Keď je dostatočne veľké, tak z tohto vačku vychádza von, pričom sem tam sa ešte don vráti. Ako náhle už je celkom vyvinuté, tak už sa don nevracia. Takýmto vačkovcom patria živočichy, ktoré vidíme na obrázku. Diabol tasmanský, wombat, koala alebo klokan alebo kengura. Je to to isté, po slovensky je spisovne biologický názov klokan, kengura je vlastne pomenovanie klokana po anglicky, ale je to aj spisovne samozrejme. A vajcorodce sú druh cicavcov, ktoré sa nevyvíjajú vo vaku ani v maternici, ale proste sa rozmnožujú vajciami. Spoločným znakom vajcorodcov a ostatných cicavcov je to, že mláďatá po narodení sa živia materským mliekom. Z vtáctva by sme mohli spomenúť papagájov, ktorých je v Austrálii celkom dosť, napríklad kakadu, takisto mnohé nelietavé živočichy ako emu alebo na Jorskom polostrove kazuár. A už som spomenul, že živočíctvo v Austrálii sa vyvíjalo izolovane a je dosť odlišné od živočístva vo zvyšku sveta. Preto je napríklad dodnes do Austrálie zakázané priniesť si so sebou akékoľvek rastliny alebo živočíchov. Mnohé rastliny a živočíchy, ktoré boli privezené do Austrálie, sa totižto stali inváznými druhmi. Invázne druhy sú také, ktoré vytlačajú pôvodné rastlinné a živočíšne druhy. V Austrálii mnohé živočíchy nemali prirodzených nepriateľov. Ako náhle ich tam ľudia doviezli, tak postupne sa ich stavy znižovali a im hrozilo vyhynutie. Najväčšie také invázne živočíchy sú ťavy, ktoré ľudia priniesli z Afriky, aby im pomohli prekonávať púštne oblasti. Dneska tvoria veľké stáda, ktoré keď sa usadia v blízkosti miest, tak spôsobujú značné problémy obyvateľom v tých mestách. Asi najznámejší problém predstavujú králiky. Králiky ľudia doviezli už koncom 18. storočia a už v 19. storočí zdiveli. Populácia králikov sa veľmi rýchlo rozširovala, pretože v Austrálii nemali prirodzených nepriateľov, ako ich majú v Európe. Preto sa Austrálčania rozhodli tento problém riešiť dovezením týchto predátorov. Do Austrálie boli dovezené líšky. Žiaľ, líšky okrem toho, že lovili králiky, tak začali loviť aj pôvodné austrálske druhy, ako napríklad wombat, ktorého som ukazoval na predchádzajúcom obrázku. Wombat na rozdiel od králikov je veľmi pomalý, takže líška, keď mala na výber, tak sa rozhodla pre ľahšiu korisť. Takto vlastne začali klesať počty pôvodných živočíchov, napríklad wombatov. Toto je dôvod, prečo do Austrálie je zakázané čokoľvek priniesť. Problém s králikmi sa snažili ľudia vyriešiť aj veľkým plotom, ktorý žiaľ králiky podhrabali, alebo aj šírením choroby medzi populáciami. Časom si ale králiky vždy vybudovali na to imunitu a problém s králikmi trvá až dodnes. Prejdeme teraz na humánnu geografiu. Austrália napriek svojej veľkej rozlohe, 7 miliónov km štvorcových, 6. najväčší štát sveta, má len 26 miliónov obyvateľov, čiže približne 3 obyvateľia na kilometr štvorcový. Patrí tak najmenej zaľudneným krajinám na svete, ako sú napríklad Mongolsko alebo Kanada. Hlavným mestom Austrálie je Canberra. Austrália je súčasť Commonwealthu, vidíme to aj v znake, v ktorej sa nachádza britský Union Jack a nachádza sa tu aj súhvezdie Južný kríž. Južný kríž je najvýraznejšie súhvezdie na južnej pologuli. Na severnej pologuli ho neuvidíme, pretože Austrália sa akoby nachádza dolu hlavou, keď sa pozrieme na globus. Samozrejme, že ľudia nechodia dolu hlavou,
Ale nad svojimi hlavami vidia iné hviezdy, ako vidíme my na severnej pologuli, pretože my sme otočení na severnú nočnú oblohu a Austrália na južnú. Austrália sa člení na 8 republik, ktoré vytvárajú Austrálsky zväz. Severné teritorium, Západná Austrália, Južná Austrália, Queensland, Nový Južný Wales, Victoria, teritorium hlavného mesta a Tasmania. Pôvodní obyvatelia Austrálie sa nazývajú aborigéni. Odhaduje sa, že prišli do Austrálie pred 40 až 60 tisícmi rokov cez Indonéske ostrovy. Dnes tvoria v Austrálii ale menšinu, je ich okolo 300 000. Zvyšných 26 miliónov obyvateľov sú potomkovia anglických prisťahovalcov, čiže v Austrálii sa hovorí po anglicky. Avšak Austráliu objavili Holanďania už v 17. storočí. Na obrázku hore si môžete pozrieť cestu moreplavca Tasmana, podľa ktorého je pomenovaný napríklad ostrov Tasmania, ale aj Tasmanovo more medzi Austráliou a Novým Zélandom. A na obrázku dolu sú zasa cesty Jamesa Cooka, ktorý preskúmal najmä Nový Zéland a objavoval oceániu. Najväčším mestom Austrálie bolo mesto Sydney, dnes ho ale počtom obyvateľov obieha mesto Melbourne. Obidve tieto mesta majú po 5 miliónov obyvateľov. Sydney je známe svojou operou Sydney, architektonicky významnou stavbou, ktorá pripomína plachetnicu. Ďalšie známe mestá sú mesta Brisbane, Adelaide, ale aj Perth v západnej Austrálii, čo je jedno z najizolovanejších miest sveta. Teda odtiaľ je veľmi ďaleko od všetkých ostatných miest. A takisto veľmi izolované je aj Alice Springs. Tu máme mesto Perth, tu máme Alice Springs. Alice Springs sa zasa nachádza uprostred púšte, čiže keby ste chceli ísť do iného mesta, tak musíte prejsť stovky kilometrov. Austrália je známa chovom oviec, až 3 ovce pripadajú na jedného obyvateľa. Chov oviec tu zaviedli Angličania. Austrália patrí takisto k obilniciam sveta. To znamená, že vypestuje viac obilnín, ako sa ma spotrebuje, a preto ich vyváža do celého sveta. Okrem pšenice pestuje aj ryžu, ťaží sa bauxit a opál. No a vzhľadom na veľkú izolovanosť niektorých miest, tak v Austrálii, hlavne v púštnej oblasti, je celkom rozšírená aj letecká doprava vo vnútrozemí. Totižto keď sa pozrieme na mapu, cez púšte vedie tak jedna cesta v smere sever-juh a jedna železnica v smere východ-západ, čo je dosť málo. No a najväčšími problémami v Austrálii sú spomenuté invázne druhy živočíchov. Zvyšujúca sa teplota zeme nespôsobuje problémy iba koralovej bariére, ale takisto aj vysúša kontinent, v ktorom sú požiare častejšie ako bývali v minulosti. A to je z Austrálie všetko. Ak sa ti prezentácia páčila, môžeš dať like, prípadne môžeš doplniť nejakú zaujímavú informáciu do komentára. A takisto môžeš sledovať moju stránku geografiaprehľadne.sk, kde nájdeš ďalšie materiály k tejto téme.